Čaute, vítam vás v novinkách zo života cyklistu a dnes sa pozrieme na našich cyklokrosárov, ktorí sa prebojovali na majstrovstvá Európy. Majstrovstvá Európy sa konali v holandskom Col d'Uvam a od nás sa tam predstavili Terezia Ciriaková, Matias Schwarzbacher a Christian Haas. Pôvodne mala nastúpiť aj Tereza Kornická, žiaľ pre zlomeninu obtraženú počas tréningu sa tak nestalo. Terezia Ciriaková medzi juniorkami obsadila 29. miesto. Matias Schwarzbacher mal počas svojich závodov obrovskú smolu v podobe defektu a pádu. Nakoniec obsadil 30. priečku a Christian Haas 52. Úspechy dosahujeme aj na dráhe, a to vďaka Alžbete Bačíkovej, ktorá dostala pozvanie na prestížne preteky. UCI Trek Champions League je séria 5 pretekov, ktoré sa konajú na rôznych velodromoch v rámci Euroázie. Pozvaných bolo spolu 72 pretekárov, rozdelených medzi vytrvalcov a šprintérom. Po ďalšom rozdelení na mužov a ženy tak do jednej kategórie spadá len 18 cyklistov. No a medzi pozvaných sa dostala aj naša Alžbeta Bačíková. Séria odštartovala 6.11. na Malorke a po tomto prvom kole Alžbeta obsadila v skreči 17. miesto a vo vyraďovačke 12. No a v rámci tohto dielu by som vám tiež rada predstavila jedného nádejného cyklistu z Proefektu. Florian Papcun už v roku 2018 bral najvyššie pódiové umiestnenia na Slovensku, no a tohto roku okrem majstra Slovenska v eliminátorovi sa tiež zúčastnil majstrovstiev Európy, kde dosiahol na 11. priečku a na majstrovstvách sveta rovnako v eliminátorovi vybojoval 17. miesto. Teda už vo svojich 19 rokoch dokazuje, že má na to dostať sa v MTBčku naozaj ďaleko. A okrem cyklistov sa tentokrát pozrieme aj na cesty
a na to, čo aj pre nás, bežných občanov, robia naše mestá. V rámci projektu Do práce na bicykli boli vyžrabované 3 zo zapojených miest, aby v nich vyrásli nové cyklostojiska s podporou Slovenskej sporiteľne. Vyhercami boli mesta Liptovský Mikuláš, Senec a Nové Mesto nad Váhom. Liptovský Mikuláš okrem získaného stojiska tiež nedávno dokončil nový úsek mikulášskej cyklotrasy, osadil 9 cyklostojanov a jednu fontánku na pitie. Prešov zasa získal dotácie a už aj predstavil plány výstavby nových úsekov cyklociest, ktoré sa majú v blízkej dobe aj začať realizovať. No a nie tak čerstvou novinkou je tiež pripravovaný most z Madonic do Kopotovi, na ktorého výstavbu sme z eurofondov získali viac ako 3 milióny eur. Jeho výstavba by mala začať ešte tento rok a bude trvať viac ako 4 mesiace. A tento diel by som rada završila predstavením istých pretekov veľmi zaujímavého formátu. Preteky už svojim názvom Transcontinental Race o sebe dačo prezrádzajú. V skutočnosti ide o jedinečný závod, ktorý sa v Európe jazdí od roku 2013 a až na výnimku z roku 2019 sa vždy ide zo západu na východ naprieč náš kontinent. Na rok podujatie začína 24. júla v rovnaký deň ako Tour de France Femmes, a to v Gerardsbergene v Belgicku, známom z okolo Flámska. V tomto meste sa štartovalo aj minulé roky a úvodné stúpanie je známe svojou jedinečnou atmosférou. Veľké množstvo divákov tam cyklistov odprevádza s faklami v rukách za zvukov krajovských zvonov. Cyklisti sa počas pretekov musia spoliehať len sami na seba, nemajú so sebou žiadne doprovodné vozidlá. Na trati musia prejsť kontrolnými bodmi, prvý z nich je po 800 km od štartu, a to v Krupke v Národnom parku České Švajčiarsko. 1550 km od štartu sa nachádza druhý kontrolný bod na vrchu Pasovi Gavia, známom zase z včera. V Dinárskych Alpách v Bosne a Hercegovine sa po 2700 m dostanú pretekári do tretieho kontrolného bodu. Závody končia v Burgase, v primorskom meste na východe Bulharska. V cieli budú mať účastníci našliapaných 4100 km. Posledným víťazom týchto pretekov je Nemka Fiona Kolbinger, ktorá dorazila do cieľa niečo vyše po 10 dňoch a 10 hodinách. Preteky sú otvorené všetkým cyklistom, môže sa teda na ne prihlásiť každý, kto má záujem a trúfa si. To je na dnes všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a vidíme sa na budúce. Čaute.